Medzi tým Šomlóni začal s platenou atrakciou. Po úspešnej generálke pozval na prvý platený prepad susedné panstvo. Evidentne nás chcel zosmiešniť pred vrchnosťou. Staj! Dušu! Dušu, Adam Dukáka! Dukáty! Dukáty! A nepokúšajte sa o útek! O útek! Kam by ona utekala, však sa výborne bavila! A dosť! Vy kočuhy pánske! Čo si vymyslíte, že keď má niekto handicap, že si s neho môžete robiť čurinu? Že sa mu môžete rehozať do tváre? Však ale Ďury mohol ľudí pozabíjať. A tak som si povedal, už čo je veľo, to je málo. Škýpela zbojnícka žlč. On vie byť zlý, kde natrdený, to len smej za mý, že som šušľavý. Je všetká krámy má, nohou tam vyplieskám, za už vyťahám, na ryty naplácam. Šomlóni, šomlóni, potom mi. Alright! Henike malý mám, s tebou sa porátam, bulky ty vyškrábem, bolesne rozhádžem. Vypálim rybníky, skopem přemenníky, koleno do čela a šupa do čreva. Som stále nežný, viem, a ty vyťáčaš ma len, strašiť ťa nebudem. No len pamätaj si jedno, že sme zlí, sme zlí, sme nekompromisí. Vieme byť zlí, sme zlí, kámo. Vieme byť zlí, sme zlí, čomlo. Kámo, ktorý ho obliekam, verím mu večeru, srdiečka tetuje ma spolu. Sme zlí. Sme zlí, sme zlí, sme nekompromisí. Večeru sliečka tetuje ma spolu. Sme zlí. Sme zlí. Sme zlí. Sme zlí. Sme zlí. Sme zlí. Kamo. Sme zlí. Sme zlí. Sme zlí. Sme zlí. Poliak. Co to kurva jest?